F4 sme prebrali minulý týždeň a tak je čas na difúzory, prítlačné krídla KERS a DRS. Tak o čom vlastne je F1? Už je to celkom doba, čo som sledoval každú jednu veľkú cenu, ale sledujem, že meno Max Verstappen je stále tam, tak sa toho moc nezmenilo. Motoršport je o veľa veciach. Technológia, ktorú mechanik tlačí za hranu možného, atletizmus pilota, ktorý musí niekedy aj 2 hodiny vydržať obrovské tlaky a ťahy v rakete na kolesách a stále udržať kolesá milimetre od prekážok v 350 km rýchlosti. A samozrejme biznis. A napriek tomu reálne závody sem tam nudia, pretože ako sa odštartuje, tak sa aj pretne tá víťazná páska. A preto samotná produkcia reálnych závodov tlačí to, čo dokáže ukázať tie vizuály a ostatné veci tak ďaleko, ako sa len dá a každý rok lepšie a lepšie, aby práve tých divákov udržala. Či už sú to všemožné zábery z dráhy, alebo zo šikán, alebo z tej hromady kamier na formuly, prípadne tá grafika a štatistiky o všetkom možnom, iskriace podvozky a dočervená rozžhavené brzdiace kotúče. Proste sa snažia ukázať čokoľvek, čo dvihne adrenalín divákovi, ktorého krv má oktánové číslo. A preto to mal tento film v tomto smere o niečo jednoduchšie. Pretože vizuál reálnych závodov už je cez tie roky vytunený na max a stále sa posúva ďalej, takže stačilo ho využiť a posunúť ešte o trochu viac. Uznávam, že Apple sa tlapol po vačku a tých 250 mega, čo do toho nalial, je tu vidieť. A sú tam tie nové kamery a nové uhly a je to krásne, nie že nie? Viac kamier, viac iskier, viac prepálených brzdných doštičiek a dokonca aj Alonso s Hamiltonom. A klobúk dole, že sa im podarilo s FIA vyjednať, aby mohli natáčať počas reálnych závodov. A aj to, že vyrobili nové kamery, nový dizajn, ktorý není v žiadnom smere väčší ako 10 cm. Tie prachy sa pri takomto perfekcionizme strácajú veľmi rýchlo. Ale chceli navodiť podobný efekt ako v novom Top Gune a tak ho dostali. Dokonca aj Brad Pitt si odšoféroval v tých 290 km za hodinu tie závody sám. Klobúk dole. Toľko vecí uchopili správne. Ale čo im to je všetko platné, keď ten film je dejovo staré, veľké, otrepané klišé? Pamätáte ešte ten film Gran Turismo? To je film, ktorý sa dá veľmi jednoducho prirovnať k F1. Závodník, ktorému nikto moc neverí, ide ukázať svetu, že je najlepší a mimo dráhy a techniky musí bojovať aj s byrokraciou a biznisom. Gran Turismo malo aj tú veľmi silnú kartu, že bolo podľa skutočnej udalosti, kedy vybrali človeka, ktorý hral hru a posadili ho za volant, no a ten potom pri nehode zabil diváka. Veľmi silná prerekvizita, morálne a etické zdrtenie versus chuť vyhrávať. Tak presne toto F1 nemá. Neberte ma zle, F1 je fajn film, ale má tento zásadný problém. Jeho dej je z pohľadu postavy, ktorú hrá Brad Pitt. Postavy, ktorá je od prvej sekundy nastavená ako závodnícky poloboh a najlepší človek na svete. Je tu pár záchvevov, kedy sa film mierne stočí a ukáže, že je možno trošku namachrovaný, ale v sekunde sa zase narovná a náš protagonista je zase ten najlepší, ktorý všetko vie a všade bol dvakrát a je to kabrňák, ktorému záleží hlavne na všetkých okolo, aj keby mal obetovať seba sama. A tak prechádza závodmi, ktoré s prehľadom vyhráva alebo aspoň vymyslí stratégiu, aby vyhral jeho tím. Toto sa zopakuje 5 krát, potom príde veľký zlý biznismen, ktorý je samozrejme porazený a je koniec filmu, kedy sú všetci šťastní a náš hlavný protagonista odchádza do západu slnka ako cowboy. Žiaľ, takéto veľké klišé ako hlavný dej a to jediné, čo sa vo filme deje, nemá šancu ustáť tak vyhypovaný film za štvrť mega, ako bol tento. Herci sú skvelí, Brad Pitt aj Javier Bardem nevedia hrať zle. Zábery zo závodov sú fajnové, ale to je tak všetko. Inak je to rutina bez nápadu a originality. Je veľmi pravdepodobné, že skutočný závod, skutočná reálna veľká cena vás bude baviť rovnako alebo aj viac. A ten dokumentárny seriál o F1 na Netflixe, ten vás bude 100% baviť viac. A ak chcete vidieť film, ktorý driftom zasype F1 prachom, tak si pozrite Ford vs Ferrari. Žiaľ, tento film, do ktorého sa išlo so srdcom na správnom mieste, pochoval ten nezaujímavý dej. To neznamená, že to robí z filmu prepadák, len to z neho robí veľmi priemerný popcorn, na ktorý už po 2 dňoch zabudnete, že existuje. Film sa dá veľmi ľahko odporučiť, každopádne je to film, ktorý si zaslúžil oveľa viac. Škoda.